Kaštieľ v Košťanoch nad Turcom počase opäť ožil kultúrou. V sprievode príjemného letného počasia si návštevníci mohli vychutnať nielen príjemnú hudbu, ale sa aj pokochať výtvarnou výstavou. 10. jubilejný záhradný koncert v Košťanoch nad Turcom si nenechalo ujsť mnoho nadšencov z blízka i okolia. Hlavným bodom programu bola známa kapela Slovak Tango, ktorej prítomnosť rozhodne nebola náhodná. Práve preto je toto hudobné zoskupenie, že oni tu nás začínali. Otvárali vlastne tieto záhradné koncerty ako sami prví. Tak ja som si povedala, že keď bude nejaké jubileum, lebo oni sú tak dobrí, že by sa dali počúvať každý rok, tak sa mi to podarilo aj tento raz. Slovak Tango vzniklo v roku 2008 v auguste, čiže tento mesiac máme 10 rokov. Venujeme sa interpretácii slovenskej populárnej hudby 30. až 50. rokov 20. storočia, a teda piesne, ktoré preslávili vtedajšie hviezdy ako František Krištof Veselý, Melánia Auláriová, Gabriela Hermeliová, Jozef Kuchár, doktor Janko Blaho a iní, z hitmakerských dielní Dušana Pálku, Pavla Braxatorisa, Gejzu Dusíka a ďalších. Kde s vám prvé randevú, stretnem plavú dievčinu a hneď jej poviem, ako ju mám rád. Že nemôžem je zapiť, bez nej vôbec ani žiť, a či ma nechce za muža rozmať. Hudba v podaní tohto zoskupenia organizátorku Otíliu Čamborovú upútala od prvého okamihu. Ja som ju prvýkrát videla v televízii v nejakej relácii, potom som ich vyhľadala na koncertoch v Banskej Bystrici, v Žiline. Proste, kde mali koncerty, dosť často som chodila za nimi a takto sme sa zoznámili. A som ich požiadal, či by boli ochotní sem prísť, že áno, tak sa to podarilo. Po svojom prvom koncerte sem kapela zavítala ešte niekoľkokrát, dokonca aj v rámci natáčania videoklipu. Pred týmto Košťanom sme hrali už dvakrát. Toto je tretíkrát, čo hráme v Košťanoch nad Turcom. Dvakrát sme tu hrali koncert, toto bude tretí koncert a natáčali sme tu náš prvý klip v roku 2013, volá sa Dnes mám prvé randevu, a počas celého toho klipu buď sa odohráva v kaštieli alebo pred kaštieľom. Okrem hudby sa návštevníci mohli pokochať aj výtvarným umením autorky Kristýny Šubiakovej. Ja som dostala ponuku od Otílie Čamborovej, aby som mohla prezentovať svoju tvorbu v rámci koncertu, ktorý sa tu teraz koná. A som veľmi rada, že môžem odprezentovať časť mojej tvorby, a to sú kvety a kytice, pretože myslím si, že sa to do tohto prostredia veľmi, veľmi hodí. Sú to olejomalby, ktoré robím tak zo srdca a pre mojich známych priateľov, lebo ja sa ešte okrem toho venujem aj ďalšej tvorbe, takže toto bola taká pekná príležitosť vystaviť práve túto moju kvetinovú tvorbu. Priestory kaštieľa v Košťanoch nad Turcom budú kultúrou dýchať aj v blízkej budúcnosti, a to návštevou ďalších zaujímavých umelcov. Pani Ľubica Rybárska príde, sa veľmi teší. Ona je rodáčka z Vrútok a veľmi významná svetová umelkyňa. Keďže tu mala koncert v galérii, tak som ju oslovila, lebo som sa poznala s jej rodičmi, tak bola veľmi potešená a veľmi sa teší, že príde. Záhradné koncerty v Košťanoch nad Turcom sú príjemným kultúrnym spestrením mimo ruchu mesta. Organizované sú so skutočným nadšením a láskou k umeniu. Mňa to baví, ja to preto robím, ja to robím srdcom, pre nič iné. To sa mi v živote nič nevráti, ani to nechcem, aby sa vrátilo, na čo by mi to bolo. Proste chcem, aby to bolo krásne všetko.